A počujeme skandovať slovenských priaznivcov, my sme tu doma, ale udomácňujú sa teraz v našom obranom pásme aj Kanadenia, ktorí sú veľmi nebezpeční, najmä Jannik Martel, ktorý drží loptičku. A bude sa vylučovať možno Remi Laurencele, pôjde na trestnú lavicu, nebezpečná hra so zdvihnutou hokejkou a núka sa nám ďalšia presilovková príležitosť. Tak teraz, to nebola otrhnutá Ladvína mojo, ale bola to dvihnutá hokejka v tvári Martinu Sika a čaká nás presilová hra. Poďme využiť ju, poďme teraz rozhodnúť toto finálové stretnutie. Remi Laurencele sa veľmi hnevá na verdikt arbitrov, ale bolo tam nespochybniteľné, že Martin Sik bol zasiahnutý hokejkou v tvári. Zrejme, mal to úplne pod kontrolou. No to bolo skôr cross-check do tváre a priamo pred zrakom arbitra, takže jasný dvojminútový trest. No, poďme na to, Patrik Svitana. Už by sa patrilo to trafiť do brány. Opäť je tam Marek Slovák pripravený na túto strelu príklepom, ale teraz prihrávka do medzikružia, kde to skúsil Roman Bujdák. Stále sme na loptičke, pár sekúnd z našej presilovej hry ubudlo, ale potrebujeme Remila Laurencela vyhnať z trestnej lavice. Svitana si mení loptičku s Slovákom. Stále Patrik Svitana, Slovensko sa ozýva Pardubickou halou, prihrávka, Bujdák to opäť skúsil. Zblokovaný strelecký pokus. Tým Barlow. Tentokrát zasávať nemusel. Dobre, že to vlastne striedame, že striedame aj z vrchu, aj z ľavej strany, aj z medzikrúžia. No paradoxne nebezpečnejšie je to v hokejbale z tej väčšej vzdialenosti, odkiaľ tá loptička dokáže zarotovať viackrát zmeniť smer. Ako taká priama strela príklepom. Vyberať si však nemôžeme, potrebujeme dostať loptičku za chrbát Tima Barlova. Hej, aj na 1,5 cm nech sa dostane za čiaru. Výborne to urobil Svitana, spätná prihrávka vyhnala Slováka za modrú čiaru, ale opäť sme na loptičke. Obrovský prehľad, no. Patrik Svitana je obdivuhodná palicová technika. Aj včera sme sa o tom mohli presvedčiť. Marek Slovák páli nebezpečne, opäť zblokovaný strelecký pokus. Dôležité, aby sme sa udržali na loptičke a Kanadiania pôjdu do troch. O'Keefe pôjde na trestnú lavicu a toto je už obrovská príležitosť, ktorú nemôžeme ponechať nevyužitú. Trúfam si povedať, že niečo okolo 40 sekúnd budeme hrať presilovú hru 5 proti 3. Nakrátko nám tam zmizol ten časový údaj, ale Bujdák si takto vypýtal faul O'Keefeho. Trošku toho bolo Barandová tam možno navyše, ale je to v náš prospech. Zasekanie Patrik O'Keefe na trestnej lavici. V podstate bol vylúčený za to, že Bujdákovi zrazil hokejku na zem, ani nie za ten pád. Teraz to príde. Tak teraz to chce samý strelecký pokus, zavadzanie pred bránou. Moravec bude tým dôležitým článkom, ktorý pôjde navadzovanie nie. Nahradí ho Bujdák a ten si musí dať pozor, pretože v tejto chvíli by nám to rozhodcovia zrejme neodpustili. Kanadenia aj v trojici dokázali v tejto chvíli vyhodiť loptičku až Stanovi Petrikovi. Tak 45 sekúnd v tejto chvíli. Presilovej hry 5 proti 3. Kanadiania teraz vysunuli tú svoju defenzívnu hru na modrú čiaru, ale už sa zatiahli opäť do predbránkového priestoru. Poďme chlapci, Svitana, poďme bližšie. Slovák, poďme. Svitana. Teraz. Slovák musel si loptičku spracovať. Napokon takýto strelecký pokus. Nevadí, poďme ďalej. Filip Titka posúva loptu Slovákovi. 10 sekúnd, ešte 12. Chcelo by to využiť pre silovú hru 5 proti 3. Ešte pár záverečných sekúnd. Marek Slovák naznačoval strelu, ale napokon sa neodhodlal a škoda tejto prihrávky. Napriek tomu ešte držíme loptičku pod kontrolou. Už sú však Kanadiania vo štvorici. No pozor teraz na tú rozohrávku. A gól! Patrik Svitana dáva gól! Patrik Svitana dáva gól na 5-4. Prestredil všetko, čo mu stálo v ceste, vrátane Tima Barlova. A slovenská reprezentácia vyhráva 5-4. Celú presilovku to vlastne hral na Slováka a si to ušetril asi. Ujala sa strela od modrej čiary, ťažko povedať, či bola pred Timom Barlovom. Tečovaná Titka tam odviezol penzum kvalitnej práce.
Ani neviem, kde to bolo. Podstatné je, že za Barlovom a vyhrávame 5-4. Máme nakročené k zlatému hetriku. Ostáva už len pár minút, ktoré potrebujeme zvládnuť. Menej ako 2 minúty do konca stretnutia. Patrik Svitana Pinči. Papracký Kanzík rozhoduje o tom, že sme bližšie získu majstrovskej trofeje. Teraz veľmi bude dôležité, aby sme uhrali v rovnovážnom stave až do konca ten zápas. Rozhodne obetavosť, skúsenosť, nejaká predvídavosť, čítanie hry. Skúsenosti máme na rozdávanie. Vekový priemer 30 rokov nás predurčuje k tomu, aby sme takéto vypäté kritické momenty zvládli bez újmy, ale Kanaďania už dnes dokázali presvedčiť o tom, že dokážu zabojovať. Takto potrebujeme loptičku držať čo najďalej od vlastnej brány. Martinusík tam tvrdo natlačený, ale v držaní loptičky pod kontrolou. Veľa práca Martinusíka. Potrebujeme zbierať sekundy v útočnom pásme súpera. Potrebujeme tam držať loptičku. Teraz Rampáček o ňu prišiel. Kanaďania môžu vyraziť dopredu. Minútu 15. Kanaďania určite vyskúšajú aj hru bez Tima Barlova, ktorý sa už pozerá na striedačku. Bude to zrejme extra hráč na kanadskej strane, ktorý príde povzbudiť ofenzívne aktivity kanadského mužstva, ale teraz sa dostávame k loptičke. Náš kapitán môže vyhodiť loptičku Vinárikovi, sa to podarilo. Podarilo, ale trafil kocku. To je škoda. Prerušená hra, tie sekundy nám ubiehali, ale Kanaďania v tejto chvíli môžu siahnuť k oddychovému času, timeoutu, zregenerovať a dokázať sa nabodiť na tú záverečnú minútku, ktorá nás čaká. Potrebujeme v tejto chvíli ustať tlak javorových listov. Jesenie, listy neopadávajú, ale Kanaďania potrebujú v tejto chvíli streliť gól, ale nasleduje oddychový čas, počas ktorého si... To je dôležité, oddychneme si my to potrebujeme viac. Dohodneme sa, ako budeme stáť. Veľmi dôležité bude samozrejme, že aby sme tú loptu udržali minimálne v strednom pásme, čo najdlhšie. Samozrejme, že budú šiesti, budú sa to snažiť nahodiť na bránu. Teraz bude dôležité udržať tých hráčov, mať trošku šťastia pri nejakej streľbe. Jozef Ďuriz, náš tréner, sa vyjadril, že Kanada je veľmi ofenzívne ladená. Celý výkon sme teda položili na dobrej defenzíve a spolahlivom výkone nášho bránkara Stana Pedrika. To sa týkalo toho úvodného vystúpenia našich reprezentantov proti Kanade v základnej skupine, kde sme zápas zvládli, dá sa povedať, Poliaky 3-0, aj keď priebeh stretnutia tomu až tak nenasvedčoval. Dnes ten priebeh je rotujúci. Dnes je to hore-dole, no tam to bolo skôr o takom postupnom získavaní náskoku a tuto je to. Tak sledujeme, získavame loptičku, dostávame ju na opačnú stranu a gól! 6-4! Dámy a páni, budeme majstri sveta! Pravdepodobne. Tak v tejto chvíli by to už bola len ďalšia blamáž, aby sme nedokázali dvojgolový náskok udržať. Tu je radosť na našej striedačke. Tu sa teší aj tvoj zverenec Pavol Blahút. Mnohí hráči už možno skončia s hokejbalovou kariérou. Už ten vek, som spomínal, vekový priemer 30 rokov. To sú hráči, ktorí už majú toho odžité a takýmto spôsobom úplne do stredu. Úplne do stredu. Zaznamenávame 6. gól. No ale pokračujeme chlapci, vydržať. Ešte stále sa mi zdá okolo minúty. Už sa mi zdalo, že to bolo pod minútu. Áno, 50 sekúnd. Toto je dôležité, takto. Presne tak. Michal Hrimák autorom 6. gólu, ktorý dúfajme definitívne zabezpečí slovenským reprezentantom zlatý hat-trick. Toto bude zakázané uvoľnenie. Preto, keď som spomínal pre to powerplay, som spomínal, že rozhodne obetavosť a skúsenosti, tak teraz sa ocitol na správnom mieste, správnu chvíľu Jimmy. A trafil cez celé do prázdnej, ako keby tam žiaden tlak nebol. Takmer 4200 divákov v Pardubickej Tipsport aréne. Už jasať budeme zrejme aj my. Poďme chlapci, poďme, ešte vydržme. Tešme sa, že nás to trafí. A hoďme sa do toho. Nebude to bolieť.
No. Tak ďalší tečovaný pokus, tam Remy Laurencele bude sa vylučovať a my pôjdeme do 4. Ešte je tam náznak roztržky. Trošku provokatívne tam vystupoval teraz Roman Bujdák. Ale zdá sa, že to bude práve on, kto poputuje na trestnú lavicu. Bytočný 2-minútový trest. Tak začiaľ z ruskej zbornej by sme sa ešte triasli o čosi viac. Takto potrebujeme ubrániť náš dvojgolový náskok. Tak teraz máme jedinú výhodu a naša výhoda spočíva v tom, že môžeme vystreľovať loptu cez celé, bez toho, že by bolo zakázané uvoľnenie. Ale to bolo aj prifilmované. Martel si tam zahral hlavnú rolu v hollywoodskom filme, ktorý bude premietaný po 22. Ale v tejto chvíli Kanaďania ešte z posledných síl skúšajú šťastie. Kelly tam dlho čakal. Čo s loptičkou a Stano Petrík opäť ulovil ďalšiu rybku, po ktorej bude môcť predviesť to víťazné gesto zo včerajška. Veľmi dobrý vysávačík, všetko povysával pred sebou. A Stano Petrík, jeho meno sa ozýva Pardubickou halou. Áno, aj tomuto mužovi vďačíme za to, že budeme do tretice majstrami sveta. 10 sekúnd. Už len záverečné sekundy. Poďme, chlapci. Pardubická arena odratáva čas. Sme majstri sveta! Dokázali sme to! Sme majstri sveta! Vítej zlatý hetriku! Fantastické. To sú pre hráčov neopísateľné pocity. Čapujte pivka, otvárajte šampanské. Je čas oslavovať spolu s našimi hokejbalistovými reprezentantmi, ktorí to dokázali. Prehrávali sme v tomto stretnutí 4-3. Až v tejto chvíli sa ukázal ten dôležitý rampačkov gól na 4-4. Úžasné. A Pinčio využitá presilová hra po tvrdej strele, ktorú tým Barlow nezachytil. No a dielo skázy pre Kanaďanov dokonal Michal Hrivná gólom do prázdnej brány. Kanaďania dokázali aj nemožné, z 3-0 dokázali otočiť zápas. Napriek tomu sme to, chvála Bohu, my, ktorí sa tešíme. Po kanadskom St. Johnse, švajčiarskom Cugu aj české Pardubice sa natrvalo zapíšu do dejín hokejbalu. Toto sa docení asi o desiatky rokov, že sme takéto niečo dokázali, je to famózne. Je to 4. zlato slovenských reprezentantov. My si ešte pamätáme na rok 1999, keď sa majstrovstvá sveta konali v Uzvolení a tam sme dokázali poraziť Kanadu. Ty si pri tom bol, ty si tam vtedy hral. Ty si vtedy bol spoluhráčmi Štimpelom, Demitrom Pavlikovským, Zedníkom, ale aj Jozefom Ďurisom, ktorý vtedy pôsobil v obrane. Takže vieš, ako asi chutí toto víťazstvo. Je to neskutočný pocit a človek vlastne žije pri tom hokejbale kvôli týmto 10-20 minútam bezprostredne po zápase.